Milí priatelia, milé priateľky, rada by som vás pozdravila pri príležitosti Medzinárodného dňa ľudí so zdravotným postihnutím. Zmyslom tohto dňa je ešte hlasnejšie ako inokedy upozorniť na ťažkosti, ktorým čelíte a podporiť vytváranie podmienok pre váš dôstojný a integrovaný život. Keď sa pozrieme okolo seba, všade vidíme množstvo bariér, ktoré vám komplikujú život. A nemusí ísť len o fyzické prekážky. Bariéry existujú aj v podobe predsudkov a diskriminácie. Rezervy máme tiež v naplňaní dohovoru o právach osôb so zdravotným postihnutím. Preto vítam kampaň Aj my sme tu, ktorú organizuje Úrad komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. Je dôležité, aby váš hlas znel čo najsilnejšie a vyslovujem uznanie všetkým organizáciám, ktoré pri tom pomáhajú. Želám vám pevné zdravie, veľa energie a čo najmenej bariér okolo vás. Snívajme spolu sen o Slovensku, kde budú vytvorené podmienky pre dôstojný a kvalitný život všetkých občanov, aj tých so zdravotným postihnutím.